Nálada je viac ako dobrá, lebo ak by som mal posúdiť, tak toto je možno najcennejšie víťazstvo, aké som tu ja ako tréner dosiahol, lebo to, čo sa tu dialo 2 týždne, hráč za hráčom, zranený, choroby, nemohli chodiť kvôli zamestnaniu, čiže sme poriadne netrénovali. Zišli sme sa, že dnes, kto trošku bol zdravý, bol dnes na ihrisku. Hej, chlapci, ktorí ešte za Ačko tu nikdy nevybehli. Dnes 5 takých hráčov v zostave, čo mali odohraté po 2 zápasy. No, ale bojovali sme celkom statočne. Treba objektívne povedať, že máme šťastie na začiatku sezóny, že máme hrateľných superov, že tí dobrí superi prídu až v tom strede, no a využili sme to na maximum, ale musím sa im poďakovať, lebo srdce na tom ihrisku určite nechali, aj keď možno to umenie nebolo tak